Druhý oddiel odborná spôsobilosť skúška z odbornej spôsobilosti paragraf 79, 1. Odbornou spôsobilosťou sa rozumie ovládanie pravidiel cestnej premávky a vedenia vozidla. 2. Odborná spôsobilosť žiadateľa sa zisťuje skúškou z odbornej spôsobilosti, ktorá sa skladá za predpisov o cestnej premávke. B. Náuky o vozidlách a ich údržbe u žiadateľov o udelenie vodičského oprávnenia skupiny C1, C1E, C, CE, D1, D1E, D, DAT, C, vedenia motorových vozidiel. 3. Odborná spôsobilosť žiadateľa sa zisťuje aj osobitnou skúškou z vedenia motorových vozidiel podľa paragraf 76 ODS 7, paragraf 78 ODS 2 písm C, alebo ODS 3 písm C. 4. Odborná spôsobilosť žiadateľa sa získava aj absolvovaním osobitného výcviku v autoškole podľa paragraf 76 ODS 7, paragraf 78 ODS 2 písm C, alebo ODS 3 písm C paragraf 80, 1. Skúšku z odbornej spôsobilosti zabezpečuje Ministerstvo vnútra prostredníctvom skúšobných komisárov. 2. Na skúšku z odbornej spôsobilosti prihlasuje žiadateľa autoškola, v ktorej sa žiadateľ podrobil príprave na vedenie motorového vozidla. Prihláška sa podáva orgánu policajného zboru podľa sídla autoškoly alebo sídla jej prevádzky, v ktorej sa žiadateľ podrobil príprave na vedenie motorového vozidla, do 6 mesiacov od ukončenia prípravy na vedenie motorového vozidla v autoškole. Ak žiadateľa nemôže na skúšku z odbornej spôsobilosti prihlásiť autoškola, v ktorej sa podrobil príprave na vedenie motorového vozidla, môže ho prihlásiť iná autoškola. Termín, organizáciu a miesto vykonania skúšky z odbornej spôsobilosti určuje orgán policajného zboru tak, aby sa vykonala do 30 dní od dňa prihlásenia na skúšku. Termín skúšky oznámi orgán policajného zboru autoškole najmenej 5 pracovných dní pred jej vykonaním. 3. Prihláška na skúšku z odbornej spôsobilosti obsahuje aj menný zoznam žiadateľov prihlásených na skúšku z odbornej spôsobilosti, ktorý obsahuje meno, priezvisko, rodné číslo a adresu pobytu žiadateľa. 4. Pred vykonaním skúšky z odbornej spôsobilosti je žiadateľ povinný preukázať svoju totožnosť a splnenie podmienok na udelenie vodičského oprávnenia podľa paragraf 77 ODS 1 písma a C až F, inak sa skúška nevykoná. 5. Žiadateľ sa musí podrobiť všetkým častiam skúšky z odbornej spôsobilosti podľa paragraf 79 ODS 2, ak tento zákon neustanovuje inak. 6. Skúška z odbornej spôsobilosti sa vždy začína skúškou z predpisov o cestnej premávke podľa paragraf 79 ODS 2 písma. Ak žiadateľ na tejto skúške neprospeje, nemôže pokračovať v ďalších častiach skúšky z odbornej spôsobilosti. Ak žiadateľ pri skúške podľa paragraf 79 ODS 2 písm C neprospeje na autocvičisku, nemôže pokračovať v skúške v cestnej premávke. 7. Odbornú spôsobilosť nezíska ten, kto nezloží čo len jednu z častí skúšky z odbornej spôsobilosti podľa paragraf 79 ODS 2, ak pri preskúšaní odbornej spôsobilosti podľa tohto zákona neprospeje držiteľ vodičského oprávnenia, odbornú spôsobilosť stratí. 8. Žiadateľa nemožno prihlásiť na ďalšiu skúšku z odbornej spôsobilosti, ak už bol prihlásený na skúšku z odbornej spôsobilosti a ešte nebolo rozhodnuté o udelení vodičského oprávnenia. 9. Skúšobné testy na skúšku z predpisov o cestnej premávke a z náuky o vozidlách a ich údržbe vydáva Ministerstvo vnútra. 10. Autoškola, ktorá prihlasuje žiadateľa na skúšku z odbornej spôsobilosti, je povinná na vykonanie skúšky, a to aj opakovanej, zabezpečiť osobu oprávnenú vykonávať výcvik z vedenia vozidiel, poskytnúť výcvikové vozidlo aj s pohonnými látkami a podľa požiadavky orgánu policajného zboru aj potrebné učebné pomôcky, prostriedky a priestory. 11.
Pre žiadateľa o vykonanie osobitnej skúšky z vedenia motorového vozidla podľa paragraf 76 ODS 7 alebo paragraf 78 ODS 2 a 3 alebo žiadateľa, ktorý absolvoval osobitný výcvik v autoškole 41 podľa paragraf 76 ODS 7 alebo paragraf 78 ODS 2 a 3 sa primerane vzťahujú odseky 1 až 10.